Čus dusík, takže vítajte pri ďalšom mojom videi. Dnes si zahráme Far Cry 3 Blood Dragon, gameplay, PC part 5. No. Ideme tento posratý výkričník, vyjebaný prostý výkričník. Listen, a man, Dr. Carlisle, is helping Sloan build bioweapons, even though he knows he shouldn't. Vezeme. Počkajte, dáme pani trošku zmeniť grafiku. Počas akým zmením grafiku, tak. Pozrite si niečo pornáče určite. Určite sa vám to zapáči, tak. Za chvíľu som späť. No, takže zmenil sme už grafiku nejako. No, už nám to ide lepšie. Tak. Ani nie, ale čo sa tam dá vidieť. Riti vyjebaný kopec chorbený. Nedá sa to vyliezť. Áno sa. Potom po tých vyjebaných schodoch. Ty tu čo robíš? Kidaj. Kidaj. Čau. Horí ti na prd. Na kokotovi ti horí. Debil. Až sme sa stali. Ja to čo robíš, no? Jožko! Horíš, čo? Oh shit, háky. No ešte psík. 7 CP sme dostali. Nemohli dostať viacej. Debilovia. A ty tu po mne strieľaj. Jožka. Jožko. Debile. Nechaj ma. Trošku to zapečem. Oprav sa. Čo? Zomrel. Pozerám skripsa. Yes. No ideme na tomto rogálu vyjebanom, kurvenom. Doc, you said something about bioweapons? We were trying to beat the Russians. We'd hoped the dragon blood could bolster our fighting forces. Then we discovered its effects on Letíme si normal people. na buzeranský islám. Let me guess. Vyjebaní. You tried to tell Vyserú Sloan not to use it That's všetci. why he requested more rockets like the Vyseral, Red Lajno Spear. ma tam Instead of čaká. arming them. against the Reds. Against everyone, Rex. I think he's targeting the world, and Dr. Carlisle is helping him. I'll stop him and put an end to his operation, Doc. Nobody threatens my plan. Nie. Esko. Warning. Detecting enemies ahead. Debile retardované. Esko, to debile. Pristaneme. Pristaneme. Ja sa pristaneme. Prečo by sme nepristáli? Akurát. No. Ešte sa nám to aj podarilo. Ešte sa nám to do píči podarilo. A to je zaujímavé. To je kurva zaujímavé. Ešte ideme na ten štvorček. Ideme, lezeme v rebríku. V tom vyjebanom rebríku skôr. Za 1 korunu. Čo môžu akurát tak ocopkať. No ideme loďkou. To je skúter. Vyjebaný skúter. Radšej sa oživím. Trošku. To bola basná ruka. No ideme na most. Skútri ideme. Takže. Žralok, jasne. Prevondili sme ho, dobre. Zrazili sme ho. Okej. Máčku, to je jízda. Okej. Kurwa, nie. Bralo.
kurva. Oh, Krista. Okay, on the island. Get to the security outpost to open the facility's rear doors. The code is 653-9X. Ne, Objective. žalobný. Penetrate rear entrance. Myslel som ísť, ale... A že ideme tu trošku hasiť. Nikto nebude tu niekto vyjebaný hasičovať. Jedine ja, ale to nepripadá do úvahy. Vy ste zatiaľ horte a ideme. Ty koho tu biješ, Jožko? Ty najebaný. Ó, brokovnica, čo som mohol čakať? Jablky. No, tým to trošku vydurím. Oh shit. Jožko, nestrieľaj. Ó, veď sa. Oh shit. Ešte hento Horiť ja horím. A že my sme ho dali. Oh shit. Oh shit. Schovaj sa. Debile. Retardované kokote. Poď. Psíček. Poď psíček, poď. Psíček. Ale psíček vyletel. Send for a medic so I can kill him too. Tento tu tučný, tučko, mal zákopné lásky. Vyjebané tučko. Oh shit. Myslíte vážne? To strieľa. Debilovia. No a zákone. Tu sa reke. No, prvý dole. No a ešte do cíziačky. Zabijeme. Oh shit, Jožko Vajda. Radšej ho zabijeme, aby neospaloval. Lebo bude buzerovať tu. Pozeraj. Ešte tak vám poviem. Oh, tiger. Oh shit. Všetko je tu pod elektrikou. Sa nehambia toľko korún tu šporiť. Ale no, mnoho vodky debile. Retardované. Čakajte, čo tu skováme. Tu buzerám to. Len si oné vlastného neuhodí. Debile. Aj, shit. Nemyslíte vážne. Oh. No, to je vyleké. Ježiš, Jožko. Ty kde triafáš, čo si ty? No, 125. Radšej zoberme z toho tučného trošku prachy, no. A tak viete, cash, no, cash, dôležitý cash v živote. Akože najdôležitejšia vec, ženy a cash. Proste cool. No, tak ideme ďalej. Ideme toto vyhodiť do vzduchu. Tak sa mi zná. No, náboje sa zoberieme radšej, lebo... Tu viete. Čo mám používať zase? Nejaký kód? Ideme na ten kód. Co poviete? A dole je niečo. Takže kde dole vypozerám ti. Idem.
Ale že musíme to nájsť. A tu je to. No, hodíme tam granát, lebo sme si doplnili granáty. Oh, shit. No, ako sme dali. Ešte nebudeme zbierať, lebo ich máme dosť. No. Použijeme. Sa nám to otvorí. Á, to nemusím. Akože to mám skočiť. To si akože dojde. Oh, shit! Oh my god. Doc, I'm in. Dr. Carlisle runs the project that aerosolizes the blood for the Red Spear rockets. I saw the results of his experiments. It was horrible. Don't worry, Doc. I'll stop him. That's a Rex Colt guarantee. Bežíme ďalej. Objective. Terminate No, Dr. Carlisle. trojnička. 323, no. Welcome, Sergeant Rex Sa nám predalo. Jožko, ty si to nenapadli, no. Release the man Kraken! Debile jedné. Unable to comply. Man Kraken is in final depletion phase. Ale nám to nožom ešte, ja som... Useless 8-bit piece of fucking hardware! Get it? A ešte teba som tu mohol čakať. Si mal vyhoniť tých malých. Vyzerám to. Ticho, no. Najlepšie ísť na toho tučka. Jebané tučka granátom ísť najlepšie. To zabijete a... No, takže nový skill máme. Pozrieme sa aký. Už sme level 11, ako vidíte, no. Takže najlepšia je brokovka, určite je dobrá, no. No, pozrieme. Hej, veľa, zase skočené. Ešte trošku. No, nemáme ešte Fazertron. Či jak sa to povie. Je také staré, už si na tom honili kráklad vlastne. A prečo, no. A ty čo chceš už pohodiť? No, nebudeš kričať potom. To je steel kill sme dali, no. Akože úžasné. Určite tu budú schody, no jasne, to som vedel. Takže, asi tak vám poviem. Takže ja sa s vami lúčim, určite dajte lajky, je to dobrá hra, odporúčam, ako vždy to hovorím, ale ja vám to hovorím preto, aby ste to nezabudli, no a takže ja sa s vami lúčim a uvidíme sa pri ďalšom parte a prajem vám príjemnú zábavu, takže zatiaľ čus dusík!